What's up, CC Gang, Tyščinko here. Predposledné video tejto série, dolar a prečo je rezervnou menou. Prečo stále všetci hovoria o dolare? Lebo americký dolar je svetová mena číslo 1, takzvaná globálna rezervná mena. Vyše 60% devizových rezerv centrálnych bank je zrovna v americkom doláre. A veľká časť celosvetového obchodu sa realizuje práve v dolare. Ropa, elektrina, veľa vecí. Ak máš dolare, tak vieš, že ich zameníš skoro na celom svete. Je to univerzálny jazyk peňazí. Silný dolar však znamená napríklad pre Slováka to, že môžu byť veľmi drahé dovážané veci, napríklad pohonné hmoty. Naopak, ak dolar je slabý, tak tieto dovážané komodity môžu klesať na cene. Dolar je ale dôležité preto, že USA si efektívnejšie spláca dlh. Investori po celom svete chcú držať americké dlhopisy a držať kapitál v dolároch, lebo veria americkej ekonomike. Tá je zatiaľ najsilnejšia. To znamená, že aj keď držíš eura, nepriamo ťa ovplyvňuje cena dolaru. Od cien pohonných látok, elektriky, ale aj ceny kryptomien. Skrátka, dolar je king svetových peňazí, svetových fiat a oplatí sa sledovať, ako sa mu darí. OK, pokračujeme ďalej. Ďalšie video nájdeš v profile CryptoCartel vo výberoch.